Čaute, tu je Šimi a tu je na zemi Jojo. A vítame vás u nášho videa. Dnes by sme vám chceli ukázať zápalky, ktoré vlastne ponoríte do vody a stále budú hore. Čiže dá sa povedať, že vodotesné zápalky. Čiže tu je náš pokusný králik Jojo. Dobre Jojo, tak poď. Takže, asi potrebujete nejaké fejkové zápalky a sviečku. Necháte si trošku aby vosk a spravíte toto. Namočíte do vosku, otočíte, aby to bolo na celom. Chvíľku počkáte, kým to zasne. Fúkate. Nenájdete stupenú masku, nevadí. Ešte raz. Takže ešte raz. Dobre. Hotovo. Tak. Ideme to testovať. Tak poďme to testovať. Čo teraz? Teraz poďme do kúpeľne. Áno. Dávame to pod vodu. Daj detailný záber, aby to videli, hej? Voda. Teraz, kde máš krabičku na zapálenie? Ideme naspäť. Máme tu krabičku. Šimonko, dotkni sa toho, aby sme nám vedeli, že to je mokré. Čiže? Dotkni sa to. Áno, je to mokré. Dobre. Takže, a ideme. A horí. Všetci sú šťastní, okrem mňa. Dobre. Vás nevidím cez tú plynovú masku, neviem dýchať, tak čaute. Takže... Nevadí. Ja som bol šťastný, že máme to. Dobre, čiže takto môžete urobiť sirky, ktoré... Hodí sa to do prírody a tak ďalej. Hej, hodí sa to napríklad do prírody. Keď stanujete a máte všetko vlhké, tak si stačí sirky namačiť voskom a keď sa vám... Medveďa hodia z toho postoka. Áno, mu ukážete sirky a budú prekvapení. Takže ja sa idem schovať do skrine a čaute.